Takže, pokiaľ by sa mi nepodarilo rozchodiť ten tvoj zvukový modul, tak ti pošlem tento. A zapojenie také isté, ako si mal vlastne. Ako keby výstup z regulátora. Dal som ti tu už aj vlastne konektor. Servotester. Namiesto regulátora, nemám ho tu teraz. Reproduktor napojený z domáceho kina, 8 ohmový, 15 W. Batéria pohonná LiPo dvojčlánková. Takže napojím batériu. Dióda bliká. Áno. Teraz trochu pohnem s servotesterom. Naštartovalo. Dióda, pokiaľ nie je neutrál, nesvieti. Takže sa posnažím. Tak, teraz je tam neutrál. Pokiaľ by som to nechal takto teraz minútu, motor zhasne. Ale aby si videl, ako to funguje, takže pridávam. Dióda na neutrále a na druhú stranu takže teraz je tam neutrál opäť. Aby si videl, ako to zhasne, tak to nechám vlastne minútu bežať. Takže dióda opäť bliká v neutrálnej polohe. Pokiaľ by som chcel naštartovať, neviem, či sa mi to síce teraz podarí, ale skúsim ten neúspešný štart. Takže neúspešný štart bolo vlastne puls do plynovej páky. Pokiaľ by som chcel, aby sa vlastne zaplo, treba to v určitej polohe držať. Áno. Takže opäť nabehlo, signalizácia neutrálu.